Už nejaký ten čas nás Lenovo prekvapuje mobilnými zariadeniami, no jeho nový model Vibe Z2 Pro zrejme prekonal všetky predchádzajúce smartfóny. V prvom rade sa pohľad zastaví už na samotnom balení. Jeho dizajn počiarkuje atraktivitu. A tak čakáte niečo v podobnom štýle aj vo vnútri. Sklamaní teda nebudete. Ako prvý nájdete v balení samotný smartfón. Pod ním je v ďalšom, menšom balení nalepovacia ochranná fólia na sklo a tiež návody v tlačenej podobe. K dispozícii je aj nástroj na vyberanie mechanizmu, za ktorým sa skrýva slot pre SIM karty. Nechýba samozrejme ani USB nabíjačka a k nej aj nabíjací a dátový kábel. No a na záver sú tu ešte slúchadlá v hands-free podobe. Vibe Z2 Pro môže pokojne slúžiť aj ako profesionálny pomocník, za ktorého sa nemusíte vôbec hanbiť. Práve naopak, v prvom rade ho reprezentuje elegantný, štíhly a kovový dizajn. Smartfón je pritom vyrobený z jediného kusa hliníka. Veľký 6-palcový displej ponúkne zase komfortné prezeranie prijatých mailov či textových správ. Poteší však svojim jemným QHD rozlíšením, najmä pri prezeraní multimediálneho obsahu. Veď 2560 na 1440 bodov hovorí za všetko. A ak k tomu pridáme aj poriadny jas v číselnom vyjadrení viac ako 500 nitov, tak asi už netreba ani nič dodať. Možno len to, že o odolnosť sa stará už tretia generácia skla Gorilla Glass. Pod displejom sa nachádza samozrejme srdce zariadenia. Tentoraz sa o poriadny výkon stará štvorjadrový procesor v podaní Snapdragonu 801 s frekvenciou 2,5 GHz. No a pamäť RAM vlastní už automaticky 3 GB. Tak takéto parametre stačia na poriadny multitasking. Nakoniec dopomáha tomu aj najnovší operačný systém Android KitKat a nesmieme zabudnúť ani na veľkosť úložného priestoru. Tá tvorí 32 GB, čo by malo stačiť, keďže slot pre pamäťovú kartu telefón do výbavy nedostal. Je to najmä kvôli dizajnu, keďže je vyrobený z jediného kusa hliníka. Na zadnej strane nechýba štýlový fotoaparát. Ale pozor, má rozlíšenie 16 megapixelov a technológiu zadného podsvietenia, takže sa cíti byť istý aj v podmienkach s horším osvetlením pri fotení. Fotoaparát dokonca vlastní i optickú stabilizáciu obrazu a automatické rozpoznávanie scén. To však ešte nie je všetko. Do vienka dostal aj manuálne ovládanie na displeji. Pomocou profesionálnych funkcií či rôznych aplikácií tak docielite naozaj slušné výsledky vo vašich fotografických pokusoch. Keď fotoaparát, tak aj kamera. Tá zadná pritom dokáže zaznamenávať video až v rozlíšení 4K, čo je 2160p. Vpredu sa zase nachádza webkamera so slušnými 5 megapixelmi, takže ani selfie fotografie kvalitou trpieť nebudú. V rámci konektivity je tu štandardné Bluetooth či Wi-Fi, no privítať môžete aj sieť 4. generácie, teda LTE. A aby tej konektivity nebolo málo, v telefóne sa nám predstavia hneď až 2 sloty na SIM karty vo formáte microSIM. Môžete si tak užiť výhody duálneho telefonovania s 2 telefónnymi číslami. K veľkému displeju a silnému procesoru patrí i poriadna batéria a na tej sa veru tiež nešetrilo. Kvôli dizajnu je nevyberateľná a má kapacitu až 4000 mAh. Malo by to vraj stačiť až na 45 hodín hovoru či na takmer 40 dní v režime standby. Lenovo teda opäť prekvapilo práve modelom Vibe Z2 Pro, ktorý si však na slovenský trh prináša okrem najnovšej technologickej výbavy aj mimoriadne zaujímavú cenu.